Všetko sa začalo jedným telefonátom. Chlapík, ktorý ma na túto zákazku oslovil, si hovorí jazva. Ja ani neviem, ak sa ku mne dostal, ale hneď som si ho preklepol. Mal toho za sebou viac než rakúsko-uhorská monarchia. Cudzinecká legia, automaty. Na tom zbohatol, ale narazil si zobák s nejakým biznisom na Malte. Jednoducho človek, ktorý veľa vie. Inštrukcie boli jasné. 3 mesiace sledovať a odpočúvať chlapíka menom Adam Lambert. Zaznamenať, dokumentovať a potom zverejniť. Lamberta sledujeme už vyše mesiaca a môžem vás uistiť, že ten chlapík vie kurva dobre krútiť tento svet. Očakávaný film Kandidát prišiel do slovenských kín. Cinemax v zábavno-obchodnom centre Max bol poctený osobnou účasťou jeho hlavných protagonistov. Po ich autogramiáde Marek Majeský netajil spokojnosť s vlastným rozhodnutím prijať úlohu v tejto snímke. Možnosť stvárniť postavu Adama Lamberta považuje za veľké šťastie. A ako to už v živote chodí, prišlo za ním náhodou. Keď som bol na vernisáži môjho dobrého kamaráta, vedľa mňa z okolností v dave stál autor vlastne knihy a následne potom aj filmoval scenára Marožečko, a tak sa na mňa zahľadil a povedal mi, že čau Maja, nechci si prečítať moju knihu, chceli by sme z nej robiť film a hodil by si sa nám tam na, v podstate na hlavnú postavu. No v podstate pre mňa to bolo veľmi úsmevné, no ale ja som knihu prečítal za jeden deň, jednu noc, zhltol som ju, nadchol som sa pre ňu, no a už potom som iba dúfal a veril v to, že sa podarí ten projekt zrealizovať a tak to vlastne celé vzniklo. Projekt sa podarilo zrealizovať, aké bolo nakrúcanie? Úžasné, lebo sa stretla úžasná skupina talentovaných ľudí, ktorí všetci boli zapálení vlastne za celý film a za celý príbeh, v ktorom sa odohrával tento film. No a tým, že sme sa v podstate mali radi aj v náročných podmienkach a v slovenských podmienkach, musím prízvukovať, sa podaril vlastne film, ktorý či už sa chváli alebo teraz kritizuje, ale na úrovni ako naozaj kvalitná celoročná filmu, za čo sme hrdí vlastne. Ja sa spýtam, čítala som zo pár kritík, aj takých zvláštnych. Ty ako herec riešiš to nejako, alebo zaujíma ťa, čo si ľudia o tom myslia? Ale samozrejme, že ma zaujíma, to nie len kritika filmová, takisto aj divadelná, samozrejme, keď je konštruktívna, alebo konštruktívna kritika, myslím, človeka posúva ďalej a môže sa zamyslieť nad tým a nikto z nás nie je dokonalý, že dokážeme spraviť dokonalé umelecké dielo, to je jedna vec, a druhá vec, každý z nás je nejaký iný, páčia sa nám iné veci, máme iné vnímanie, tak je normálne prirodzené, že aj kritiky sa rôznia, aj môžu byť rôzne. No a keď sa niekto tvári, že chce napísať objektívnu kritiku, nikdy objektívna nemôže byť, vždycky je vlastne iba individuálna a subjektívna zo svojho uhla pohľadu, takže treba to aj takto vnímať. No a samozrejme, zopakujem, keď je konštruktívna, tak je to super a tým, že ja mám pocit, že sa nám podaril film, ktorý sa aj po kritickej stránke dá kritizovať naozaj ako celovečerný film, že tam nie je nič také, za čo by sme sa my museli osobne hanbiť, tak to je pre nás iba pochvála. Podľa reakcií divákov, čo som počula a videla v kinosále, tak tešila som sa, mám pocit, že to bolo veľmi dobre prijaté, tak že som neoľutovala. Ja sa priznám, že mne sa veľmi páčil scenár, veľmi sa mi páčil spôsob, akým sa celý ten film vyrozpráva divákovi, a tešila som sa, že sa na Slovensku načrelo aj do tém, do ktorých sa nezvykne načrieť, keď sa ide natáčať slovenský film, a tak sa teším, že som mohla byť pri tom, keď sa natočilo niečo také podľa mňa výrazne odlišné od ostatných filmov. Som nadšený z toho, jak to vyzerá celé, pretože myslím si, že sa spojila chémia celkovo ako tvorci, scenár a tak, ale aj predtým som čítal knižku a bol som z nej nadšený. A hlavne, ja si myslím, že nech sa len točí na Slovensku. Nech sa len točí a nech sa už začíname venovať aj tej kinematografii, ktorá tu bola pred tým rokom 89, vynikajúca, a dúfam, že sa vracia naspäť. Čo hovoríte na herecký kolektív, ktorý sa zišiel na placi? Herecký kolektív, no tak ako Marek Majeský je môj veľmi dobrý kamarát, Michal Kubovčík tiež veľmi dobrý kamarát. Pre mňa bola veľká čest, že v tom sa tam stretol s Michalom Dlouhým. Pánom Novým som sa nestretol ani s pánom Luknárom, ale to pre mňa čest, že som si s nimi zahral vo filme. Držiteľ ocenenia Herecký televízny objav roka z ankety OTO 2012 je známy zo seriálovej tvorby. Kandidát je jeho tretia filmová skúsenosť. Aktuálne má dve nové ponuky z Čiech a z Francúzska. Francúzsky šarm Jánovi Jackuliakovi rozhodne nechýba, tak ako Marekovi Majeskému. Možno aj preto Monika Hilmerová neváhala a na kandidáta prikývla.
kolegovia sú pre ňu dôležití. My sme s Marekom zohratá partia, naozaj už v 90. rokoch sme spolu natáčali, takisto v seriáloch, poznáme sa, kamarátime sa, takže tam som nemala prečo uvažovať a mňa veľmi oslovil scenár, takže ja sa priznám, že hneď ako som prečítala scenár, tak som si povedala, že v tomto filme chcem hrať. A možno ako súkromnú osobu Moniku Hilmarovú zaujíma politika? Bolo obdobie, keď ma politika viac zaujímala. Teraz sa viac venujem veciam, ktorým lepšie rozumiem. Neviem premýšľať tým spôsobom, ako sa premýšľa v politike. Je mi to veľmi vzdialené a cudzie. A som rada, že sa momentálne môžem vyhovoriť na to, že som hlavne matka a venujem sa predovšetkým svojim deťom. Samozrejme, že nejakú tú situáciu politickú vnímam, to sa nedá nevnímať, nechodím zase s klapkami na očiach, ale že by som sa vami teraz dala nejakú politickú debatu, tak to radšej neskúšajme. Do nej sme teda nešli, no zisťovali sme, aký je herečkín vzťah k voľbám. Chodím voliť vždy, ja si veľmi dobre pamätám revolúciu, veľmi dobre si pamätám svoju zanietenosť a svoju radosť, že môžem voliť slobodne. Na to nezabúdam, nezabúdam na tú minulosť, ktorá tu bola a o tú možnosť voliť sa nechcem obrať, ale odmietam voliť menšie zlo. V zábavno-obchodnom centre Max v Nitre sme na premiére kandidáta stretli aj herečky z divadla Andrea Bagara, Danielu Kufelovú a Evu Pavlíkovú. Film ich dostal. Ja mám veľmi zmiešané pocity, ale v tom dobrom slova zmysle, pretože si uvedomujem tú realitu, v ktorej žijeme a v ktorej sa zmietame a som strašne rada, že konečne sa našli autori a ľudia zo slovenského podhubia a našeho prostredia filmárskeho, ktorí myslím si, že veľmi trafili presne tú strunu, ktorá zarezonovala v každom z nás, pretože naozaj, aj keď je to síce taký ako fiktívny thriller, ale je, si myslím, že z veľký zdvihnutý prst nad nami všetkými, kam až môže istá manipulácia ľuďmi a vôbec v dnešnej spoločnosti viesť a isté memento, ktoré to za sebou nesie. Takže ja som veľmi nadšená a hrozne im držím palce. Gratulujem všetkým tvorcom a každému jednému, čo sa podielali na tomto filme, pretože tak dobrý film o fraške zvanej voľby som vlastne ešte ani nevidela a ten film má humor, má múdrosť, má adresnosť, má silnú výpovednú hodnotu. Ja si myslím, že aj mali kolegovia ako Majo Majesky, Jan Jackuliak, Monika Hilmerová podali skvelé herecké výkony a všetci vynikajúci scenár, vynikajúca hudba, vynikajúce režie a strihy. Mám veľmi dobrú náladu, fakt videla som skvelý slovenský film a veľmi sa teším, lebo ja vždy, keď som videla napríklad dobrý český film s témou, ktorú máme aj my Slováci, napríklad Kawasakiho rúže, alebo Zapomenuté svetlo, alebo tie posledné filmy o Eštebakoch a tak. A vždy som bola taká smutná, že dokolu, že v Českej republike nám to vychmatli, tú super tému, a že tí Slováci nie sú ako si schopní urobiť niečo, čo je veľmi aktuálne a na našu škodu. A teraz konečne si myslím, že vznikol naozaj film, ktorý sa dotýka aj Čiech a v podstate vlastne volieb na celom svete. A ja si myslím, že čo najviac ľudí by to malo vidieť a nejak sa postaviť proti tomu, ako vlastne tento volebný systém funguje, lebo je to naozaj tak. Samozrejme, že je to fraška, je to pritiahnuté za vlasy, ale nie je to určite na báze kvality kandidáta, na báze čestnosti. Je to zhruba tak, ako je to v tom filme, aj keď je to umelecká nadsázka. Takže ja tlieskam tvorcom, blížia sa voľby, vidím všade tie billboardy. Ale teraz sa budem len smiať na tie billboardy. Doteraz mi z toho bolo trochu smutno. A neviem, ja si len môžem želať, že raz budú voľby a vyhrá naozaj niekto, komu záleží na blahu ľudí a nie na svojom, no. A dúfam, že ma za toto nezavrú. Určite nie. Jedine tak do kinosály s tými, čo ešte kandidáta nevideli. V Maxe v Nitre sa stále premieta, tak si ho choďte pozrieť, možno vám otvorí hlavy.